Televízia Markíza uvádza seriál Som s tebou. Hrajú Maria Godlová, Sara Godlová, Daniela Godlová, Andrea Peková, Simon Godla a Rasťo Godla. Kale birade, aşk ele karate, aşk yürüdü. Prvá časť. Maripas? To je. Poď sem. Niečo som o teba počul. Že si tehotná. Áno, lebo komu brat ma nastrojil. Jose Miguel. Čo? To úplne to ty mi neveríš. Prečo si vymýšľaš? To není to pravda, chod sa spýtať o neho a nie tu ma otravuje. Maripas, počkaj. Maripas. Mami, nikto neverí, ja nie som časom. Nikto mi neverí. Už nenávidím ťa. Nenávidím ťa, počuješ? Nemám ťa rada. A nie teba, nechajte ma všetci na pokoji. Za to mi zaplatíš. 50 centov. Kale birada. Tu musím ti niečo povedať. Maripas mi tvrdila, že tvoj brat ju znásilnil. To sa mi žel. Čože? Áno, povedala mi to. To nie je pravda, môj brat by to nikdy neurobil. Ja jej neverím, myslím si, že to spravil Alonso, lebo ona s ním chodila veľmi dlho. A robil si s ňou to chce. Poď, ideme sa prejsť. Ona je taká. Pozri sa, tam je Maripas v parku. Maripas? Maripas, poď sem rýchlo, musím vidieť. Maripas! Maripas! Až si Andrejevi žalobí. Čo si o sebe myslíš? Čo do mňa chcete? Prečo nám klameš? Čo ja ti Poď, neklamem? vole ťa Keď tu. chceš, chod sa pýtať o jej... Maripas! Maripas, preber sa! Maripas! Maripas! Neviem, prečo mi klame. Prečo mi klame? Už je tu, odpadla, ale teraz sa zobudila. Úplne, čo si mi povedala. A to bolo za to. Prestaňte, dievčatá, Maripas! Prestaňte obidvaja, lebo inak vás vyhodím. Tak, ty mi urazil. Maripas! Ja by to... Nedaj vrátiť. Prestaňte! Neviem, prečo mi klame. Idem sa spýtať mojho brata, či je to pravda. A chod sa spýtať, a ktorý môj brat nepovedal. Kale birate, aşk ele karate. Môj brat, počúvaj. Je pravda, že si zľastovnil Maripas? Nie. Dobre, vedela som, že to bude Alonso. Vedela som. Brat môj, povedz mi pravdu, je to pravda alebo nie? Nie. Dobre. Prinesú ti. Mám krajina, to sa volá Alonso. To je môj krajina. Lupane! Ešte si to... Prestaňte! Nie, ona mi prebrala mojho muža. Neprebrala. Maripas? Nie je tu Maripas. Maripas, ukáž sa. Maripas, no tak. Nechajte ma všetci na pokoji, lebo to ďalej nevydržím. To veľké brucho. Ale ona už bude rodiť. Hej. Maripas!
máš dcerku. Maripás, máš dcerku. Maripás. Nie, Maria, prestaň o to hovoriť. Dávaj, máš dcerku. Pozri sa, čo si mi urobila. Môj brat mi to povedal. Ty klameš. Ty klameš. Môj brat mi to povedal. Ty sprostania. Môj brat mi povedal dvakrát, že to nebola pravda, že to je lož. je to pravda. Nie je to pravda. Lebo keď bol spytý so mnou, sa vyspal na silu. Nie. Dále vyrade, až k karate.